Ja som si okamžite spomenula, neviem prečo, prišla mi myšlienka na Michael Jacksona, že keby toto videl, pretože on robil tiež neskutočné show, bol taký profesionál, teda pre mňa, že toto keby videl, určite by ste u ňom boli. To mi napadlo a ja tiež nemám slovo, lebo keď je niečo dokonalé, krásne, tak to trvá, stále sa na to.